zajčko, a vieš ty čo? Neviem, ak vieš, povedz. Budka je dosť veľká a chceš vôj, obaja môžeme v nej bývať. Myška, naozaj môžem. Naozaj, vôj. Ďakujem za to. Ja som malý zajačik, zajko, bojko, ušiačik. Bežím rýchle ako strela, ja predbehnem každé zviera. Ejha, aká pekná búdka, na zelenej lúčke, na kopčeku, pri stromčeku. Ktože v nej býva, zazvoní. Dingy-lingy. Hej, búdka, búdka, kto v tebe býva? V budke bývam ja. A ty si kto? Ja som myška, ryska malá. K búdke som sa zatúlala. Pšeničku vždy rada zjem, prehryziem sa, kde len chcem. A ty si kto? Pichliačik som Mieško malý, smelý som, mám mocné svaly. Jablčka rád sladké jem, každému z nich poviem. A ty si kto? Ja som malý zajačik, zajko, bojko, ušiačik. Bežím rýchle ako strela, ja predbehnem každé zviera. Vítaj, zajačik, ušiačik, poď k nám do budky. Nebude nás veľa? Iba ešte čo? Akí ste len milí a pohostinní. Au, au. Aha, aká pekná búdka. Na kopci a pri strome. Na dobrom mieste. Tu by sa mi striehlo a poľovalo na zajačikov, na myšky a na iné zvieratka. Ba či nie niekto býva. Počujem hlasy, zazvoní. Dingy-dingy. Hej, búdka, búdka, kto v tebe býva? Nič. Zaklopem na dvere. Klop, klop. Hej, búda, búda, kto v tebe býva? V budke bývam ja, Myško, Hryško. A ja, Pieško, Pichliačik. A ja, zajko, ušiačik.